Hej ty, už si niekedy rozmýšľal nad pravou gamingovou stoličkou s featuremi ako je Plug and Play a modulárnym dizajnom, v ktorom môžeš hotswapnúť čokoľvek? Už si rozmýšľal niekedy nad tým, že tvoja herná poloha je veľmi podstatná? Áno? Nie? My áno. Máme tu pre teba tento skvelý produkt modulárnej stoličky, ktorú vyhrá jeden z vás počas septemberu, ktorý giftol najviacej subov. Tento modulárny dizajn je super jednoduchý na obsluhu. Môžete ju rozložiť, keď by ste chceli. Spolupracuj, ty pičevina. Môžete ju kľudne rozložiť, keď ju budete chcieť. Použiť na cestovanie. Vidíte, že ten dizajn je naozaj bitelný. I, uh, naozaj modulárny dizajn. Taktiež tá stolička má hod sedáky. Pri veľkom záujme o túto stoličku vám do tohoto sedáku vyrežeme dieru a budete môcť sa z ňu srať. A tá stolička môže byť práve tvoja. Už tento mesiac. Staň sa top subgifterom. Modulárna, jedno milisekundová odozva. Naozaj. Prostredkovateľnú stoličku, prosím pekne, na lanky. Potrebujú možnosť tú stoličku napríklad zobrať. A nejakým spôsobom rozobrať a zobrať si ju zo sebou, prosím pekne a dať pro gaming, prosím pekne na nej nejaký ale tým pádom si ju potrebujú dať napríklad do auta takže dobrý deň, XD Gaming Chair prosím pekne, veľmi modulárny dizajn, dokonca si môžete kúpiť aj inej farby tie nohy uh, takže, takže hej, prosím, ako tým pádom možno aj podporujúce RGB, keď si to RGB kúpite a pozrite sa, ako sa veľmi jednoducho dáva dokopy, takže behom 15 sekúnd, prosím, ako si dáme len toto sem, trošičku to trošičku to uh, pokrútime uh, pokrútime ako, ako streamerky v bazénikoch a potom to tu trošičku nalajnujeme a za chvíľku budeme pripravení na náš maximálny herný výkon pomocou našich grafických kariet, ktoré nám dovolujú vidieť cez smoky takže uh... can your chair do this a And can your chair do this? Ja som si obliekol svoju stoličku. My chair can do this. Dobrý deň. Toto je špeciálny uh, suchý zips. Um, ako ako um, nit tejto stoličky. To je, to je proste uh, Nová technológia, ktorá prišla z Holandska. Uh, nie z Holandska, oni tam majú more, proste to by nebolo úplne suché. Takže to sú mokrý zips, Mokry, mokrý zips tu máme. Uh, takže, dobrý deň, toto je môj fashion statement. I'm sexy and I know it ťažká práca zdvihnúť tú stoličku prezviem pekne a prisunúť sa koľkokrát k tomu stolu. A táto stolička je aerodynamicky robená tak, že s tým naozaj nemá problém. Um, uh, cítim sa ako Elon Musk momentálne teraz. Nie z toho, že som bohatý, ale z toho, že pri prezentácii môjho auta mi niekto rozbil na ňom okno. Uh, ahem, sekunda, ja to tu dám dokopy. Uh, XD Racer Proste Edition. Kúp teraz! Musíme všetky tie jeblé klipy z tohoto streamu vystrihať a spraviť z toho re re reklamu. Ďakujem.